Banovskí Kolkári jednu sezónu reprezentovali naše mesto v prvej lige. Aj napriek tomu, že v nej obsadili nezostupové 10. miesto, kolkársky ročník 2013-2014 v sobotu odštartovali druhou ligou. Dôvod? Nevyhovujúca Kolkáreň. Podľa vedenia Slovenského kolkárskeho zväzu už tieto dráhy nie sú dobré pre prvú ligu, čo si najviac odskákali naši hráči, ktorých preradili o ligu nižšie. Tohto sezónu premiéru si hráči okolo trénera Jaroslava Podoláka okrútili proti rezerve Rakovic a ako prvý sa na dráhy postavili za Banovce Jozef Lipták s Milodarom Vujčičom a ich súpermi bol Marcel Ivančík a Jozef Búš. Úvod zápasu lepšie vyšiel hosťom, ktorí vyhrali oba zápasy, čím sa dostali do vedenia 2-0, pričom zvalili o 74 kolov viac. Darilo sa hlavne Ivančíkovi, ktorý podal najlepší výkon tohto zápasu, keď zvalil 534 kolov a o 34 kolov porazil nášho Jozefa. So snahou zmeniť nepriaznivý vývoj stretnutia nastúpil do druhej tretiny súboja Julius Bročko a Ivan Žitňan. Proti ním nastúpili Adamec Drobným. Po rozpačitom úvode sa dvojici banovských kolkárov podarilo vývoj stretnutia strhnúť na našu stranu. Bročko senior zvíťazil rozdielom 18 kolov a Žiťa najtesnejším rozdielom jedného kolu. V tom momente bol stav vyrovnaný 2-2 a pre víťazstvo bolo treba vyhrať nasledujúce dva zápasy a zmazať tak manko 55 kolov, čo pri kvalite hráčov hostí sa javilo ako nemožné. V súboji jednotiek svojich družstiev domáci Pavel Bročko len rozdielom 2 kolov porazil v kvalitnom zápase Ďuračku, čo žiaľ bolo z našej strany všetko. Anton Šujan striedaný po 60. hode košíkom zhodili o 31 kolov menej ako Melicherčík. Stretnutie medzi Bánovcami a Rakovicami B síce skončilo nerozhodne 3-3, no rozhodujúce dva body si za väčší počet zvalených kolov pripísali hráči Rakovic, ktorí tak vyhrali 5-3.